Tam za horami, za dolami je miesto, kde sa minulosť snúbi s prítomnosťou. Miesto, kde príbehy nezapadajú pod nánosom prachu a čas ich nerozfúka ako popol vo vetre. Nestrácajú sa, zanechávajú stopy, po ktorých my dnes kráčame. Kamenné múry rozprávajú o láske, o zrade, odvahe i cti. O ľuďoch, ktorí tu žili, tvorili a formovali budúcnosť aj našu prítomnosť. A keď sa zotmie, oči sa dvíhajú ku hviezdam, lebo túžia objavovať príbehy napísané medzi miliónmi svetiel na oblohe. Príbehy, ktoré tu boli oddávna, len dnes ich čítame inak. S rovnakým úžasom, ale s novou odvahou objavovať. Ľudský stvoril krásu, ktorú zapísal na večnosť. Slová lásky, ktoré plynú ako voda. Zdravá voda, ktorá rovnako ako láska lieči naše telo aj myseľ. Zlato, striebro, meď. Či je toto ono, čo ľudskú dušu živí? Bohatstvo, ktoré viedlo ľudí do hlbín zeme, odkiaľ príbehy vystupujú na svetlo. No skutočné poklady nevyrastajú len pod zemou. Tvoria ich aj pôda, slnko a ľudské ruky. V receptoch, ktoré prežili generácie, v chutiach, ktoré vznikajú v kuchyniach, pri stole, pri rozhovoroch a rodinných príbehoch. Tak ako víno, ktoré dozrieva pomaly a už stáročia spája ľudí. Tak ako remeslá. Sklári pretavili piesok a oheň do priezračného skla, ktoré zachytáva svetlo a dáva mu tvar. Majstri zas vpísali príbehy do výšiviek. Kroje sú pamäťou minulosti a ľudové zvyky jej hlasom. A človek? Len malý tvor v nekonečnom príbehu času. Tvor, ktorý musí s úctou prijať, čo mu predkovia a príroda nadelili a počas svojho krátkeho života urobiť všetko preto, aby tieto vzácnosti zachoval. Aby raz mohol povedať, že tento svet zanechal o kúsok lepší, ako ho dostal.